Ja som nevedel, ako mu mám pomôcť. Ja som zistil, že on sa vôbec neučí. Spomenul som si na náš inteligentný drill a on sa to naučil za hodinu a štvrť. A toto je vlastne to srdce toho Smartbooks. Nie len ten inteligentný drill, ale rozšírili sme to, ale ja som si musel zobrať väčšiu hypotéku. EduTalk s Petrom Belanom. Praktické rady pre domáce a školské učenie. Vítam vás na našom novom videoblogu, ktorý sme nazvali Praktické rady pre domáce a školské učenie. Odovzdávame vám tie najcennejšie informácie, ktoré sme počas našej odbornej praxe zozbierali, množstvo príbehov, ktoré sme sa dozvedeli od rodičov, učiteľov a určite tam bude aj množstvo riešení, ako tieto problémy riešiť. Rád by som sa dnes podelil s vami o náš príbeh, ako vznikol Smartbooks. Pred 12 rokmi som bol tradičný rodič, ktorý má 3 synov a musí sa s nimi doma učiť. Vždy som sa ich pýtal, učili ste sa, ste naučení? A oni s úsmevom odpovedali, že áno. A ja keď som ich začal skúšať, zistil som, že nie. Takže som sa s nimi učíval 2-3 hodiny denne. Na jeden deň nám prišiel Pavol s nepravidelnými slovesami, z ktorých mal 5, a ja som zistil, že on sa vôbec neučí. A ešte mi s úsmevom povedal, že už majú vedieť 82. No a ja som nevedel, ako mu mám pomôcť. Ale spomenul som si na náš inteligentný drill, nástroj, ktorý sme si urobili na slovíčka, a toto som mu ponúkol a on sa to naučil za hodinu a štvrť. A keď prišlo leto, tak vlastne som povedal synom, pozrite, Pavol sa tam naučil za hodinu a štvrť, dostal jednotku, najlepší z celej triedy. Čo keby sme urobili taký experiment, že naučíte sa po 1000 slovíčok a dostanete mobily. No a oni sa to naučili veľmi rýchlo, lebo mali peknú motiváciu, takže som to veľmi rýchlo zmenil, že najmladší sa naučí 2000, stredný 3000 a najstarší 4000 slovíčok a dostanú notebooky. No a oni sa to naozaj do mesiaca naučili, pričom sa učili asi hodinku a pol denne, ale ja som si musel zobrať väčšiu hypotéku, lebo jednoducho tie notebooky boli dosť drahé. No a toto bol vlastne taký prvotný základ, kedy som pochopil, že inteligentné systémy dokážu riešiť aj vzdelávanie a s vynikajúcimi výsledkami. Takže potom sme vlastne urobili nielen ten inteligentný drill, ale rozšírili sme to. Vlastne dnes je tam systém, ktorý obsahuje stručnú teóriu z každej jednej témy, z celej základnej školy, materskej školy, strednej školy a systém, ktorý generuje úlohy náučné, špeciálne dovtedy, pokiaľ to dieťa neukáže, že už všetko ovláda. A toto je vlastne to srdce toho Smartbooks, ktoré veľmi efektívne umožňuje žiakom sa učiť. Keď som ten systém vytvoril, tak naši učitelia z Inštitútu jazykového vzdelávania začali mať také teórie, že deti by sa mali učiť z kníh a oni sa zabudnú učiť z kníh, keďže sa budú učiť len zo systému a že v podstate, že mi osprostejú. No ale prax ukázala niečo úplne iné. Dokonca tie výsledky boli šokujúco dobré a asi najlepší výsledok dosiahol náš Pavol, ktorý robil všeobecné testy študijných predpokladov na Masarykovú univerzitu, ktoré boli rovnaké na 8 fakult a zúčastnilo sa ich vtedy 14 982 študentov. Tie testy boli z matematiky, českého jazyka, angličtiny, kritického myslenia, analytického myslenia. A on teda mal handicap ten český jazyk a napriek tomu skončil úplne prvý z tých takmer 15 000 študentov. Dodnes z toho máme prekvapenie. S tým sa ťažko dá zmieriť, že to tak bolo, ale naozaj to tak bolo. Ďalší syn získal na SIO testoch percentil 98 a ďalší na prijímacích skúškach mal percentil 95. Takže tie výsledky boli veľmi dobré. Ako je to u vás doma? Dajte nám vedieť, napíšte nám do komentárov, či sa učíte s deťmi, či vám naozaj hovoria pravdu, že sa učili, aký máte úspech, koľko vás to stojí energie. Ja som sa s deťmi už neučil ani 5 minút. Stačilo mi skontrolovať, čo všetko majú naučené.